dome bývame s rodinou, je to 5 rokov a 4 mesiace. Býva sa nám perfektne, na lokalitu ma prehovorila manželka a teda som sa nechal prehovoriť a som teraz šťastný. Býva sa nám veľmi dobre naozaj. My sme mali také špecifické požiadavky. Chceli sme kvalitu za primeranú cenu a ešte sme chceli nakombinovať ako keby kvalitu hliníka a jeho vizáž, alebo ten vizuál s kvalitným plastovým oknom, tak, aby ten rozdiel v tom pohľade nebolo na prvý pohľad badať. Tak s Ekoprofilom spolupracujeme dlho, aj ako firma Easy Bývanie a ja teda, keď som si staval svoj dom, tak tá voľba bola celkom ľahká, pretože tá spolupráca je dlhodobá, má výborné parametre, verím, že vzájomne a teda nebolo o čom. Proces bol dobrý. Bol zložitý možno pre toho predajcu trošku, pretože tá moja náročnosť tým, že som z tej profesie a to, že som chcel docieliť ako keby výborný výkon za dobrú cenu a zároveň zladiť ten vizuál, tak bola to výzva, pretože hliník s tým plastom predsa len keď dáte k sebe, tak akože sú tam nejaké rozdiely, ale potrebovali sme, alebo chceli sme tie výhody toho plastového okna v izbách, detských izbách, ktorý je na dotyk teplý, použiť. A na druhej strane, že frekventované stavebné otvory, kde sa veľa chodí, ako je HS portál, jedny, druhé vchodové dvere, tak tie sme chceli dať do hliníku. Pretože hliník a ten jeho rám je mi jasné, že vydrží dlhšie. Keby máš zhrnúť spoluprácu s firmou Ekoprofil v jednej vete, ako by táto veta znala? Spoľahlivosť, férovosť, ľudské jednanie a s dobrým výsledkom aj so servisom. Ekoprofil. Najbezpečnejšie okná s 12-ročnou zárukou.